Vytvorte prídavné meno od slova Bratislava. Jak piju? Prídavné meno od slova Bratislava. Bardil. Prídavné meno na Bratislava. Prídavné meno na Bratislava, že prídavné meno Bratislava. Lava. Vieš, čo je prídavné meno, nie? Čo je prídavné meno? Nechodila som do školy ja. Nechodila si do školy? Kde? Ako je to možné? Vidíte. Všetci chodíme do školy. Decko, trojročné. No. A takéto ja neviem, ja som nechodila do školy. Ja písať, čítať, počítať neviem. Vytvor prídavné meno od slova Bratislava. Bratislavský. Vytvor prídavné meno od slova Bratislava. Jak prídavný? Bratislava je Bratislava. To je podstatné meno. A chcela by som, že by si teda ako vytvoril z toho prídavné meno. Z Bratislavy? No. Braňo. Aha. To ako si prišiel na to, že práve Braňo? Lebo však B to je Bratislava, B to je tiež Braňo. Vytvorte prídavné meno od slova Bratislava. Branislav. Bratislava. Ja Bratislava, hlavné mesto. Bratislavský. Vytvorte prídavné meno od slova Bratislava. Bratislava Rača. Prídavné meno od Nitra? Nitra Klokočína treba napríklad. Vytvorte prídavné meno od slova Bratislava. Bratislavy mám dosť plný krk. Lebo sme boli na operácii, som bola v Bratislave na koleno. Tak a operoval vás tam aký lekár? Doktor Erbelský. Ale ako by ste mu povedali, keď je z Bratislavy? Pán doktor, ste zlatý. Vytvor prídavné meno od slova Bratislava. Bratislavský? Skús mi vytvoriť prídavné meno od slova Bratislava. Bratislavčania. Ja bývam v Bratislave napríklad. A kde je tam to prídavné meno? Bývam, ne? Prídavné meno od Bratislavy. A dedina. Do pekla. To je dávno, keď sme sa to učili. Neviem, či som nebol napitý náhodou. Skúste ešte raz. Čo tam môže byť? Jak to? Bratislava. Daj tam Bernolákovo.